S Kamilom Nováčikom sme sa stretli pri ruinách starého kláštora na Detvianskej ulici v Piešťanoch. Spýtali sme sa ho, čo si myslí o tomto kuse histórie mesta, o ktorej mnohí Piešťanci ani nevedia. Jedná sa o zbytky stredovekého kostola, pravdepodobne postaveného v prvej polovici 14. storočia. Kedysi toto miesto zrejme bolo nezastávané a i centrum vtedajších Piešťan bolo inde. Čiže to bol asi taký osamote stojací sakrálny objekt. Myslím si, že ako torzo je to veľmi zaujímavá vec, kde je možné vidieť ešte určitý remeselný Sú tu zbytky profilovaných ostení, zaujímavé použitie tehiel, ktoré sa bežne používali, hlavne v oblastiach, kde bol zdroj kameňa trošku vzdialenejší. Takže určite po tejto stránke je to veľmi zaujímavé torzo. Okrem tejto najstaršej našej pamiatky, Piešťany majú v podstate, absentujú tu pamiatky stredoveké alebo novoveké. To zrejme bolo spôsobené aj častými záplavami Váhu, pretože v Piešťanoch stával nádaždevský kaštiel, ktorý teda obývala aj Alžbeta Bátoriová, známa postava z našej histórie, pretože patril jej manželovi Františkovi Nádaždymu. V súčasnosti neviem ani, kde sa konkrétne kaštiel nachádzal. Je to taká otázka, o ktorú by som sa rád ešte niekedy v budúcnosti zaujímal viac. Piešťany ako také majú množstvo pamiatok až z obdobia začiatku 20. storočia, Prvej republiky, prípadne medzivojnové obdobie je tam zastúpené. Jedná sa o secesiu, funkcionalizmus až po dom umenia, ktorý je významnou stavbou brutalistickou. Kedy ste sa začali zaujímať o históriu a zrúcaniny hradov? Už od mala ma zaujímali a priťahovali siluety zrúcanín hradov. Takže ten záujem potom prerástol stále nejaký väčší a ďalší a hlbší záujem, až som sa tomu začal venovať profesionálne. Robil som správcu na hrade moravskom Cimburku Koričan 4 roky a jednu sezónu som strávil na Národnej kultúrnej pamiatke renesančnom zámku v Bučovicích. Pri nedostatku či už ľudských zdrojov alebo financií človek musí tak povediac robiť úplne všetko. Venovať sa prísunu dobrovoľníkov, venovať sa nejakej administratívnej propagačnej činnosti, úplne všetko. Samozrejme komunikovať s pamiatkovým ústavom. U nás teda na Slovensku existuje úrad, v Čechách existuje pamiatkový ústav. Všetky v podstate reštaurátorské alebo akékoľvek iné zásahy do pamiatky musia byť najprv projektovo zdokumentované. Na základe tohoto projektu pamiatkový ústav vydá povolenie niečo s nimi vlastne podnikať ďalej. Čiže vlastne to obnáša i túto prácu komunikovať s pamiatkármi, zaoberať sa metodickými postupmi. Máte aj obľúbené miesta, na ktoré sa radi vraciate? Ktoré hrady a zámky vám prirastli k srdcu? Jedno z mojich najobľúbenejších miest je práve Lietavský hrad pri Žiline. Je to nádherná pamiatka, naviac združenie, ktoré sa o hrad už stará 10 rokov. Je absolútnym profesionálom v tejto oblasti a držím im palce a je to záslužná činnosť. Takisto bližšie k Piešťanom mám veľmi obľúbený zaujímavý hrad Gímeš, ktorý je za Nitrou a tou mierou zachovania je veľmi zaujímavý. Je tam asi okolo 20 klenutých pivničných priestorov. Čomu sa v súčasnosti venujete? V súčasnosti spolupracujem na projekte, ktorý nesie názov Pamiatky moravsko-slovenského pomedzia. Vo svojej praktickej časti je projekt zameraný na vzájomnú propagáciu objektov. Jedná sa o kraje 3 v Českej republike a 3 na Slovensku. Na Slovensku je to konkrétne Žilinský, Trenčiansky a Trnavský kraj. Vlastne formou letákov budú pamiatky propagované navzájom. Bude to také zaujímavé sieťové prepojenie medzi pamiatkami. Nachádzajú sa tam rôzne kultúrno-historické pamiatky, aj technické pamiatky. Je tam trebárs Štefánikova mohyla na Bradle,
Je tam mesto Piešťany, pochopiteľne zrúcaniny hradov. V súčasnosti chystám publikáciu, to bude jeden z výstupov projektu, ktorá má pracovný názov Pamiatky a cestovný ruch. Bude to dielo kolektívu autorov, publikácia vyjde v počte 500 kusov a bude zdarma distribuovaná po rôznych infocentrách a pamiatkách pre širokú laickú i odbornú verejnosť. Na tejto práci je zaujímavá aj istá cezhraničná spolupráca. Mnoho grantov je v súčasnosti viazaných na práve cezhraničnú spoluprácu. Je to aj ten grant, na ktorom v súčasnosti pracujem, alebo teda ten projekt. My sme takú asi najzaujímavejšiu vec podnikli v roku 2005, kedy sme spolupracovali so Združením na záchranu Lietavského hradu zo Slovenska, potom s Poliakmi. Jednalo sa o zámok Chudov a vlastne ďalším takým významným partnerom bol okres Catania na Sicílii. Tam bola aj záverečná konferencia, kde sme prezentovali výstupy z workshopov a bol to veľmi zaujímavý projekt. Prezrate nám, ako sa Castellan dostane k deathmetalovej hudbe. Všeobecne hudbou sa zaoberá asi veľa ľudí. Ja tak špecifickejšie sa zaoberám tvrdou muzikou alebo scénou. Ono tak svojím spôsobom to spolu i súvisí s tou atmosférou tajomných karpatských hradov. Určité formy tejto hudby vlastne veľmi korešpondujú. A vlastne tu v Piešťanoch fungujem v takej formácii, ktorá sa volá Blessed Sacrament a ľudia nás mohli minulý rok vidieť na vystúpení pod mušľou.